Deň pred Popolcovou stredou oddelenie kultúry v Žarnovici spolu s Centrom voľného času usporiadali pre najmenších pravú fašiangovú veselicu, samozrejme v maskách. V podstate Centrum voľného času zabezpečilo aj program Prvosienky, čiže vystupoval detský folklórny súbor Prvosienka a taktiež zabezpečili aj tanečné také pohybové hry. Čiže priamo s deťmi aj tancovali, pohybovali sa a vlastne takto sa zabávali. Základná umelecká škola vlastne zabezpečila program, tiež obohatila nám, čo nám vlastne za čo veľmi pekne ďakujem. Babi z tanečného odboru tancovali na takú modernejšiu pesničku a zase tú folklórnu časť nám prinieslo číslo hra na akordeóne. To, na čo sa najviac deti tešili, boli masky. A teda nemalú časť programu tvorilo aj samotné predstavovanie svojich masiek na javisku. Za čo si prezlečený? Za kozmonauta. A kde nás zoberieš, ty kozmonaut? Dáme chvíľu. A páči sa ti tu? Ako sa voláš? Nelly. A za akú masku si prezlečená? Za nevestu. Ahoj. Tam ja sa volám. A za čo si prezlečená? Páči sa ti tu? Áno. Na čo si prezlečený? Nie. Spider-Mana. A s kým si prišiel? S maminkou. Áno. S kým si sem prišla? S maminou a s Karinkou. A za akú masku si prezlečená? Za morskú panu. Ako inak, všetky masky boli tie najkrajšie a teda si všetky zaslúžili diplom a nejakú sladkosť. Okrem toho bolo postarané aj o hladné brúška. Tety kuchárky v základnej škole napiekli šišky, uvarili čaj a pre rodičov kávu. Hodinu a pol trvali rôzne vystúpenia, hry a samozrejme voľná zábava. A tety z kultúry sľubujú, že to bolo síce prvé takéto podujatie pre deti v tomto roku, ale nie posledné. Najbližšie bude ale pre starších vrstovníkov a dospelých. Najbližšie sa môžete tešiť na športové podujatie. 19.3. organizujeme Lopár turnaj v spolupráci so športovým klubom v Žarnovici.